Po 10. ročníku prišla dvojročná prestávka. No tento rok sa opäť všade a nie len v Žarnovici organizujú vianočné trhy. V Žarnovici prišla ale zmena. Presunuli sa na iné miesto. Okrem teda toho, že sa tu nachádza centrálny vianočný stromček, čiže vlastne tá vianočná atmosféra tu najviac v tom meste cíti, tak je to aj veľmi frekventované miesto, je tu dostatočne veľký priestor. Ja verím, že to ľudí občanov oslovilo a že teda sa im páčilo. A z nášho rýchleho prieskumu sme zistili, že túto zmenu prijali. Je to lepšie, si myslím. Je to tak bližšie cez centrum. Myslím si, že lepšie. Teraz sme prišli. Kúpili sme bukance. Dobre, áno. Ono to treba v meste, lebo aj na ten štadión, to je od ruky. A tržnica, keď je čas, je to tu prvýkrát, ale sa mi to páči, je to otvorené. No. Keď prišli tieto vianočné trhy, tak každoročne sa ich zúčastňujem. Mám to rada, či už tu, alebo v Banskej Štiavnici, alebo niekde inde. A mám rada túto atmosféru, že sa tu ľudia stretávajú. A každý sa pristaví, pozrie, či už kúpi alebo nekúpi, je to jedno, ale mám rada tú atmosféru. Nerozmýšľali ste, že by ste vymenili povolanie? Tak to určite nie, pretože takto sa môžem realizovať aj v robote materskej škole, takže aj tam s deťmi kadečo vyrábame. Takže mňa to naplňa, som spokojná s tým. Aj na týchto žarnovických vianočných trhoch ste si mohli hlavne kúpiť ozdoby v štýle handmade, vianočných dekorácií, ale aj pochutín od klobás, kapusnice až po pukance či trdelník. O alko, ale aj nealko vianočný punč sa tento rok prekvapivo postarali poslanci z iniciatívy Radima Vojtku. Po vzore ostatných miest, keďže máme tieto vianočné trhy, máme ich konečne teda pri vianočnom stromčeku, čo je teda úplne super, tak mi napadla myšlienka, že prečo by sme nemohli spraviť taký poslanecký benefičný punč aj u nás v Žarnovici. A postupne sme to všetko dali dokopy a práve teraz podávame náš prvý poslanecký benefičný punč. Vydaril sa? Myslím si, že áno. Zo začiatku to bola celkom sranda, lebo tak predsa len toľko litrov a tak ďalej. Nevedeli sme, že koľko čoho. Ale od oka sme to doladili a všetci sú spokojní. Čo by to bol za trh, keby vône punču, vareného vína či klobás nedotvárali aj vianočné melódie. Na celé popoludnie boli pripravené vystúpenia detí zo všetkých škôl a školských zariadení v meste. Ale svojou troškou prispel aj zbor Žarnov či súbor Prameň. Priebežne vystupovali aj mladí zo združenia Laura so svojím živým Betlehemom. Ja, kráľ východu s kamenom Gašpar, darujem ti zlato na znak večnej lásky. 10 hodín trvala táto vianočná atmosféra v centre Žarnovice a zároveň to bolo už jedno z posledných podujatí v tomto roku. Ešte v útorok základná umelecká škola pripravila do kostola adventný koncert a tým sa rok v kultúre končí. Všetkých pozývame na nový rok 1.1. v roku 2023 na novoročný ohňostroj o 17. hodine, vlastne podvečer. A predtým sa stretneme v parku pri kostole priamo na tomto mieste pri vianočnom stromčeku o 16.30 pri primátorskom punči.